Drahí Slováci, nachádzame sa na mieste Kežmarského licea, kde študovali všetci národní buditelia. Myslím, okrem Štúra, Hodžu a Hurbana tu boli úplne všetci, ale to, čo je najpodstatnejšie, okolo nás sa nachádzajú knihy, 150 000 kusov kníh zo stredoveku, sú tu knihy zo 16. storočia, ktorých hodnota je úplne nevyčistiteľná. A to, čo je absolútne neporozumenie pre nás všetkých a také nepochopenie, ako takýto skvost môže byť samými Slovakmi neobjavený. Chodia sem Nemci, chodia sem Maďari. Ja osobne som vôbec nevedel, že máme 150 000 kníh zo stredoveku, že to je najväčšia v podstate školská knižnica, najstaršia svojho druhu v Európe. A práve aj toto je dôvod, prečo som si dovolil zavolať na toto miesto pána nielen ministra financií, ale pre všetky pani ministerku kultúry, pretože podľa mňa je absolútne hanebné, že niečo takéto musí fungovať tak, že dokážu evanjelická cirkev zaplatiť iba vlastne jednu pracovnú silu, ktorá sa tomu venuje už 30 rokov. Tieto knihy skončili na mieste, keď prechádzal front, chceli ich vtedajšia oslobodzovacia armáda zapáliť, pretože podľa názvu kníh mali pocit, že všetko je Führerovi, ale to bol vlastne Atlas. Tak z tohoto dôvodu sprievodca, áno, cestovný. To, čo je dôležité, aby sme túto kultúrnu našu ustanovizeň nielen, že podporovali, aby živorila, ale naozaj došlo k takému základnému silnému rozkvetu a celé tej také národnej identity a toho, čo tu máme. Ja chcem osobitne poďakovať miestnej evanjelickej cirkvi, že sa takýmto spôsobom o to stará, ale myslím si, že sa všetci zhodneme na tom, že toto je vyslovene že národné bohatstvo a preto aj ten jeden z tých záverov, ktoré sme tu spravili, je, aby sme dokázali nájsť takú nejakú systémovú podporu a nielen verím, že tejto inštitúcii, ale aj ostatným, tak aby sme to mohli prezentovať hrdo všetkým a nemuselo to iba prežívať. Aby sme to mohli prezentovať ďalším a ďalším generáciám a preto je mimoriadne dôležité, aby sme toto bohatstvo aj zachovali a práve preto sme tu a vďaka vám, pani Slavičková, je to v takomto stave, v akom to je. My sme si tu prešli všetky miestnosti a naozaj sme boli všetci traja ministri prekvapení, že takéto bohatstvo je tu u nás na Slovensku a preto som rada, že aj pán minister financií je tu s nami a že premýšľame o možnosti, ako finančne pomôcť a zachovať toto bohatstvo. A toto je podľa mňa aj cesta pre ministerstvo kultúry a nielen teda aj pre nás, ale aj pre ministerstvo cestovného ruchu, lebo vždy sa to dá spojiť, ale aj s participovaním s ministerstvom školstva, aby tieto skvosty, ktoré tu máme, sa zachovali pre ďalších študentov, pre ďalšie deti, keďže na tejto škole študovali v podstate z celej strednej Európy, boli tu Česi, Nemci, Srbi, Maďari, ak sa nemýlim, a tak ako pán minister spomínal, aj významné osobnosti slovenskej literatúry. Takže za mňa obrovská vďaka, že si ma sem zavolal. No a za pána ministra financií pevne verím, že sa teda podarí nájsť nejaký balík peňazí, ktorý pomôže tejto knižnici. Ďakujem. Ja ďakujem pani riaditeľke Kataríne Slavičkovej za to, že nám to tu všetkým ukázal všetko, čo tu máme. Ja musím upozorniť všetkých Slovákov, že skutočne tu študovali všetky významné slovenské osobnosti. Môžete si, dáme vám aj zoznam všetkých tých ľudí, čo to študovali, aby ste videli tie obrovské mená, ale chcem upozorniť na niektoré tie diela, ktoré sa tu nachádzajú. Je tu kronika Kolína. Musím povedať, že je to jediný výtlačok, ktorý sa zachoval existujúci a všetci Nemci z Kolína prichádzajú sem a chceli by ho strašne a má hodnotu niekoľkých miliónov eur a už len poistné je také drahé, že si ho nevedia dovoliť, aby si ho preniesli na nejakú výstavu do Nemecka. Je tu dielo z 1360. roku, to sú zásadné veci. Ja za seba, sú to krásne drevority, krásne meďority, čiže musím povedať, že ja ako milovník kultúry určite sa budem snažiť, aby sme tejto inštitúcii pomohli. Ja som pani riaditeľku poprosil, aby pripravila nám nejaký taký zoznam tých minimálnych požiadaviek a potom tých stredných a tých maximalistických a budeme hľadať spôsoby, ako finančne pomôcť inštitúcii, liceu, a aby sa zachovalo toto dedičstvo. Je tu 150 000
kníh. Skutočne všetkým odporúčam, aby sa sem prišli pozrieť a ďakujem pani riaditeľke za to, že nás takto sprevádzala a dala nám ten výklad. Takže musím povedať, videl som originál Orbis Pictus od Komenského, čiže to sú veci, ktoré skutočne nevidíte nikde na svete.